odchádza zavčas rána a domov chodí neskoro v noci. Herečka Luisa Garajová-Šrameková má už teraz práce vyše hlavy. Aby toho nebolo málo, prijala moderovanie úspešnej show Československo má talent. Známa herečka žije v jednom kolobehu, nemá čas oddychovať, pretože nielen herectvo, ale aj stand-up show ju zamestnávajú naplno. Otázka ale je, kedy potom stíha deti? Veď naposledy sme ju stretli na placi nakrúcania seriálu Naši už okolo 5 hodiny ráno. Dnes som tu bola 5.50. 5.30 ma brali z predbaraku, na 5 bol budík, takže toto bol taký nie úplne najskorší deň. Bývajú aj také skoršie. Je teda jasné, že Luisa ich do školy chystá len ťažko. Koľko času teda trávi so svojimi ratolestiami je otázne. Ak si ale vieš správne zariadiť čas, tvrdí, že sa dá aj to. Ranné nakrúcanie má totiž aj svoje výhody. Ešte dnes stíham deti zobrať zo školy a zo školky, takže zase, keď skôr takto začneme, tak sa ešte dá potom niečo zažiť aj po obede. Druhou výhodou môže byť aj to, keď ide nakrúcanie ako po masle. Mali sme pauzu, teraz sme netočili asi týždeň, sme sa nevideli, takže to je vždycky také, keď si tak od seba máme šancu oddychnúť, tak sa potom na seba aj vieme tešiť. Či Luisu ďalšia pracovná ponuka, ktorú prijala, a to moderovanie úspešnej show Československo má talent, nepripravie aj o posledný čas, je otázne. My jej ale rozhodne držíme palce. Alexandra Orviská, Televízia JOJ.